Ahojte, prajem vám krásny deň. Dnes je znova útorok a ja som urobila zlosovanie vás všetkých, ktorí ste sa zúčastnili, ktorí ste sa zúčastnili mojej výzvy, ktorú som dala minulý útorok. A vyhráva, videonávod vyhráva Katuška Mankošová, Mankošová. A ja vám veľmi pekne, alebo teda zo srdca vám gratulujem k tejto výhre a ďakujem teda aj za objednávočku, ktorú som dostala v e shope a teda už som to aj poslala a na videonávode sa dohodneme potom písomne napíšem vám cez Facebook alebo e-mail a teda teším sa na ďalší útorok, už by som mala urobiť nové video. V, ešte tento víkend, piatok, sobota, nedela, teda piatok, sobotu som na trhoch v, v Pezinku a v nedelu, nedelu robím rodinné konštelácie tuto u nás doma. Takže vy všetci, ktorí prídete, sa na vás teším. No a už, už to začne byť teraz znova horúce s videonávodmi každý útorok, aby som dokázala aj vymyslieť videonávod a aby som ho dokázala aj natočiť, aj stihla dať e, na YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým, ktorí ste sa prihlasili na odber. Ešte mi chyba 12, 12 ľudí, ktorí budú odoberať moje videá, aby ma už YouTube akceptoval tak, že to myslím vážne, aby mi mohol, aby mi dovolil zdieľať aj svoju stránku a potom, potom sa mi už bude lepšie s vami aj komunikovať. Takže pre dnes je to všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za doterajšie odbery, aj za doterajšiu podporu, aj za za všetky príspevky, ktoré dávate k nám na Facebook do skupiny Pedik a kurzy s rybiškou. Veľmi pekne vám ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste si teraz ešte, ešte dnes do dnešnej polnoci, ktorí ste si kúpili video návod Gondola, ktorý je vo vynikajúcej ešte zlavenej, zlavenej cene. A ešte do dnešnej polnoci môžete využiť túto akciu. Ja vám dám túto dole do popisu na túto akciu link aby ste si mohli ešte v pohodlí domova uplieť svoju farebnú krásnu gondolu. No a teraz máme, máme už tak skoro trištvrťku septembra. Koncom septembra sa teším na vás všetkých, ktorí prídete na fyzický kursem k nám do Trakovic. Už, už mi prídu farby, budem farbiť šénu, budem farbiť, farbiť všetky materiály, aby sme to mali nádherné, veselé a pestré. Takisto vy všetci, ktorí ste sa prihlasili alebo ktorí ste si zakúpili videonávod na gondolu, teraz v tejto akcii máte aj prístup na, na jednu hodinu. E, budem, robiť, budem robiť živý, živý webinár z tohoto našeho kurzu. Takže máte ešte aj takúto výhodu. No, neviem, čo, čo by som ešte k tomu dodala. Veľmi sa na vás teším, teším sa aj na, na náš kurz spoločný. Ďakujem aj za všetky, za všetky komentáre, aj za všetky príspevky, ktoré pridávate na, na Pedik a kurzy s rybiškom na Facebooku. A neviem, no, teším sa na vás budúci útorok. Vyktor ešte neste ste prihlásení na odbery, prihláste sa teraz a ja sa budem snažiť a budem robiť útorky videa. Neviem, ešte porozmýšľam, či to nebudem už robiť tak zriedkavejšie, že možno raz za mesiac alebo raz za dva týždne, pretože je to naozaj náročné, je to naozaj... Veľmi veľa času, kým to video natočím, kým ho zostrihám, kým ho nadabujem, poskladám, Proste, proste, je, toho, je toho veľmi veľa ale milujem čo robím a robím to čo milujem no takže ešte raz to zhrniem všetko do dnešnej polnoci do dnešnej polnoci máte máte možnosť si kúpiť tento videonávod za vynikajúcu cenu popis alebo link na predajnú stránku vám dám sem dole do popisu no a lajkujte moje videá prihlasujte sa na odbery a ja verím, že sa všetci naučíme tak krásne pliesť pedigu, že nám bude z toho až zrak prechádzať. Už neviem ani, čo, čo by ma napadlo povedať do tohoto videa. Takže Katuška Menkošová, gratulujem veľmi pekne zo srdca. Vám všetkým ostatným, ktorí ste sa zapojili, takisto ďakujem. Budem vymýšľať nové súťaže, nové akcie a teším sa na vás. Čaute, dopletenia, ahojte budúci útorok.